Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa programovaniu v prostredí Scratch. Čaká nás level Teleportácia ducha. Odstraníme si pôvodný sprite. Pridáme si novú postavu v kategórii Fantázia. Vyberieme si ducha číslo 2. Tento duch má dva kostýmy. Ideme na scenáre. V udalostiach si vybereme po kliknutí na mňa, to znamená po kliknutí na ducha. Budeme opakovať 100-krát. A čo budeme opakovať? Budeme meniť vzhľad toho ducha. Použijeme zmeň efekt, ale nebudeme meniť farbu, ale budeme meniť efekt duch o 1. Po 100-násobnom opakovaní tohto efektu menom duch, ten duch úplne zmizne. Takže klikneme na neho. Efekt sa stále opakuje, až nakoniec ten duch zmizne. Potom zmeníme aj kostým. A presunieme ducha na iné miesto. Budeme ho presúvať 1 sekundu na nejakú náhodnú pozíciu. Na to využijeme výber náhodné číslo. A vyberieme náhodné číslo nie od 1 do 10. To náhodné číslo, na to klikneme, tak vidíme, že sa vyberá náhodné číslo od 1 po 10. A my nebudeme chcieť náhodné číslo od 1 po 10, ale dajme tomu od minus 150 po 150. A v Scratchi je 0,0 v strede. Takže dáme od minus 150 do 150. Tým meníme stĺpec a rovnako budeme meniť aj riadok. Pozrieme si, no, na riadky môžeme dať tiež tú 150. Od minus 150 po 150. No a keď sa takto skryte, ten duch presunie na novú pozíciu, tak potom ho postupne zobrazíme späť. Takže opakuj 100-krát a opäť zmeníme ten efekt. No a tento raz sa budeme vracať späť na nulu. Takže zo stovky na nulu musíme použiť ten krok minus 1. Môžeme si to vyskúšať, takže klikneme na ducha. Postupne mizne a objaví sa na náhodnej pozícii. Trocha to zmeníme tie čísla, aby sa vždy objavil celý duch. Tak tu nedáme minus 150, skúsime od minus 100 po 100 pri riadkoch. Klikneme na ducha, mizne a mal by sa objaviť o sekundu na náhodnom mieste. Ešte raz si to vyskúšame. Teleportácia ducha funguje.